Všetko máme pripravené, tu máme bešamel, tu máme sojové ragu spravené, sír nastrúhaný a ideme tam vlastne vrstviť. Začneme vždycky bešamelom. Tak, to máme takto krásne rozotreté. Dáme vrstvu ragu. Toho ragu dajte vždy viacej, je to také šťavnatejšie, potom a chutnejšie. A povedz, ako sme si pripravili ragu teda? Ragu sme si pripravili následovne. Nalejme si maslo do hrnca, cibulku nasekanú, cesnak, osmažili, pridali sme vlastne už dopredu uvarenú soju, dali pretlak, orestovali, dochutili sme to bylinkami, ako je rozmarín a oregano. Ale môžete bazálku kľudne, podľa vlastnej chuti. Bazálka sa používa asi najčastejšie, ale ja som mal oregano. No a pekne spolu podusili nejakých 10 minutiek, sol, korenie a vybavená vec. A do bešamelu sme ešte vlastne, bešamel sme robili potom tak, že dali sme si, maslo sme si roztopili, mliečko, pridali hladkú múku a dali sme sojové mlieko Alpro, hladkú múku, sír nastrúhaný a povarili do zhustnutia. Takže tretia vrstva bude sír. Môžeš toho ragu dávať viac, lebo niečo na toľko cestový, na toľko vrstiev. Dobre, to bude stačiť. Ideme mať ešte 12 vrstiev. Jasno. A opakujeme postup. Bešamelík. A tak stačí nejako. Tak. Dajte, máme 10 minút. Dobre to bude. Tak na polovicu toto robí. Ešte jedno vrstevenie. Dobre.
Jedna vec to bude. Ty by som dal ešte potom na vrch sa polieť bešamelom a sírom. Či? Dobre. Návrh bešamel? Môžeme to dať zraku. Nemusíme dávať. Môžeme to dať zraku. Bešamel dáme na vrch ešte trošku. No. Švédsku ragu. Všetko pekne vyškrabeme. Všetko minieme. To sú originál domáce práve taliansko-slovenské lazane, pretože tam boli slovenské rajčiny v tom použité. Vegetariánske. A vegetariánske, slovenská mrkvička použitá, hej, ale recept samozrejme pochádza z Talianska. Krásne to máme spravené. A dáme posledný bešamelík. Neviem, či sme to nemali na tie... A nemusí byť, na tom dáme sír na vrch. Tak. Dobre. A zase prisypeme to sírom. Dáme toho síru určite viacej, ako sme dávali medzi tie platy. Hej, takže dáme toho síru viacej. Počkaj, ešte dáme sír. Taký záložný tu máme jeden. Keby nám to náhodou nevyšlo, tak máme dobre použiť napríklad mozzarellu, pretože mozzarella sa veľmi dobre zapeká. Takže najlepšie určite použiť mozzarellu. A toto máme mozzarellku nastruhanú, čiže to bude mňamka. Chrumkavé, dosť hodisto upečené. Máme to hotové? Ideme do truby. Piec na pol hodinku. A ideme na to truby ešte. 180 až 200 stupníkov. 180 až 200 stupňov. A šupci do truby.